Rokujeme tu už druhý deň a je preto trošku aj prirodzené, že tá debata trošku ulieta niekedy do rôznych menej hlavných ulic, bočných, aj keď sú dôležité. Venujeme sa viac niektorým kauzám, alebo kolegovia sa venujú viac niektorým kauzám, odbehnú k reakcii na to, čo povedal niektorý minister. A preto sa pokúsim vrátiť sa k tomu jadru, prečo sme túto schôdzu zvolali. Ani nie tak pre vás, kolegyne a kolegovia, pretože vy ste to už počuli mnohokrát, ale práve pre tie 10 000 ľudí, ktorí sledujú dianie Národnej rady. Stretli sme sa tu preto, že viníme vládu Slovenskej republiky, že systematicky a dlhodobo zavádza ako systém niečo, čo na základe korupčných väzieb, korupčného správania a klientelistických prepojení jednotlivých vymedzených, úzkých z hľadiska počtu, ale vplyvných a silných z hľadiska vplyvu podnikateľských skupín, naviazaných na politické špičky Smeru, sa dostáva neférovým spôsobom k verejným prostriedkom, vyciciava tieto verejné prostriedky v rôznych oblastiach a obohacuje sa tak na úkor občanov. Začnem trošku od záveru toho odôvodnenia, alebo tej záverečnej časti odôvodnenia, ktoré sa nachádza v predkladacej správe. A vedie ma k tomu a odpichnem sa možno od toho, čo kolega Blaha povedal, keď poučal pani podpredsedničku Jurinovú, ako je to vlastne s tým výrokom, že moc korumpuje a absolútna moc korumpuje absolútne. A hovoril o tom, že či spochybňuje, že tu máme liberálnu demokraciu. Trafil klinec po hlavičke. Áno, my spochybňujeme, že Smer na Slovensku a vláda pod vedením Smeru buduje a chráni liberálnu demokraciu, o ktorú sa tu pokúšame a ktorú tu budujeme 25 rokov od novembra 89. Alebo chceme budovať, pretože toto boli ideálny novembra. Vybudovať liberálnu demokraciu. To, z čoho viníme Smer, čo je vlastne nad tým všetkým, čo mu vyčítame, je, že nás postupne, možno menej viditeľne, ale krok za krokom posúva k inému typu demokracie, k tzv. Neliberálnej demokracii, alebo môžeme ju nazvať oligarchickej demokracii, alebo môžeme ju kľudne prirovnať k takej putinovskej demokracii. A pre tých všetkých, ktorí to sledujú, sa pokúsim aj vysvetliť, v čom je ten rozdiel. Pretože to sú len slova. Pre väčšinu ľudí to môžu byť len slova, s ktorými sa tu hráme. Liberálna demokracia, čo to je, neliberálna demokracia, aký je v tom rozdiel. Rozdiel je obrovský. Liberálna demokracia znamená, že okrem toho, že v demokratických voľbách vznikne rozloženie politických síl, ktoré vykreuje vládu, ktoré riadi túto krajinu, existujú nezávislé inštitúcie, ktoré majú za úlohu kontrolovať moc, aby nebola zneužitá. Aby nebola zneužitá vládnou väčšinou proti menšine, aby nebola zneužitá na to, čo vyčítame vláde Smeru, na zneužívanie politickej moci, na obohacovanie konkrétnych skupín, a jednoducho na zneužívanie moci. A buďme konkrétni, ako to na Slovensku je teraz za vlády Smeru. Ktoré sú tie kontrolné inštitúcie, ktoré majú vládu kontrolovať a v prípade potreby brzdiť? V prvom rade je to generálna prokuratúra. Je generálna prokuratúra v takom stave, že ju môžeme vnímať ako nezávislú kontrolnú inštitúciu, oddelenú od väzby na vládnúcu zložku alebo vládnúcu stranu Smer, tak si znova len pripomeňme, aké cirkusy robil súčasný premiér Fico, aby zabránil tomu, aby bol za generálneho prokurátora vymenovaný, riadne zvolený generálny prokurátor a ako mu v tom sekundoval a pomáhal, bez ktorého by sa to samozrejme nemohlo podariť, bývalý prezident Gašparovič. Dosiahol Smer svoje, má tam svojho, nie nezávislého. Má tam svojho generálneho prokurátora a preto v žiadnom prípade nemôžeme hovoriť, že generálna prokuratúra plní úlohu nezávislej kontrolnej inštitúcie, ktorá dohliada nad zákonnosťou a v prípade
porušenia zákonnosti koná tak, ako by sme si predstavovali. Ďalšou takou inštitúciou, ktorá je mimoriadne dôležitá, je Najvyšší kontrolný úrad. Je Najvyšší kontrolný úrad nezávislou inštitúciou, vedenou nezávislými nominantami, ktorí nie sú previazaní s vládnúcou stranou? Nie je tomu tak. Už druhý rok alebo tretí rok nie je možné zvoliť nového predsedu Najvyššieho kontrolného úradu a je tam ten predseda kontrolného úradu, ktorý pochádza, ktorý bol nominovaný stranou HZDS, ktorá je, dnes sa dá povedať, sfúzovaná fakticky, nie de jure, ale fakticky zo stranou Smer a absolútne zdieľa aj voličov, aj sympatizantov, aj členov. Ďalšia kontrolná inštitúcia, ktorá nie je oddelená od výkonnej moci ani vládnúcej moci a preto nemôžeme znova povedať, že áno, je tu naplnený ďalší atribút liberálnej demokracie. Naopak, všetko sa zrastá do jednej alebo do vplyvu jednej vládnúcej strany. Veľmi podobné to situácii pred rokom 89, pred 25 rokmi, kedy vedúca úloha strany bola dokonca zadefinovaná v ústave. Nechcem povedať, že to je to isté, predsa len máme iný štátny systém, máme demokraciu, áno, máme. Máme stále ešte slobodné voľby, ale je rozdiel mať demokraciu ako v Rusku a je rozdiel mať demokraciu ako vo Veľkej Británii napríklad. Alebo v ktorejkoľvek inej krajine, kde sa ctí princíp liberálnej demokracie a princíp nezávislej kontroly moci. Pretože každá moc v slobodnej krajine, ktorá má slúžiť občanom tejto krajiny, musí byť kontrolovaná. Len vtedy slúži občanom a len vtedy nie je zneužívaná pre úzke záujmové skupiny, len vtedy neslúži proti občanom a v prospech vymedzených a úzkych skupín. Z tohto viníme vládu a preto navrhujeme, aby táto vláda bola odvolaná prostredníctvom vyslovenia nedôvery predsedovi vlády. Podopierame to argumentami o systematickom vytvorení korupčného prostredia ako systému, nie ako náhodných zlyhaní, pretože tá obrana, ktorá z vládnej strany zaznieva, je postavená na tom, že veď aj u vás bolo toto, aj u vás bolo hento, a na poukazovanie na jednotlivé prípady, ktoré sa stali. Áno, žiadna vládna moc nikdy a nikde na svete nebude nikdy imúna voči prešľapom, voči škandálom, voči zlyhaniu jednotlivcov. Proti tomu treba bojovať, keď k tomu dôjde, treba trestať, odstraňovať, naprávať. Ale taká vládna moc, ktorá vytvorí systém, nie zlyhávanie jednotlivcov, ale ktorá postaví celé fungovanie na systematickom, korupčnom a klientelistickom fungovaní, to je zlá vláda. To je vláda, ktorá sa spreneverila svojmu mandátu, ktorý dostala v demokratických voľbách od svojich voličov, pretože túto moc zneužíva aj proti svojim voličom. Tie milióny, ktoré sa vytrácajú na rôznych škandalóznych verejných obstarávaniach v rôznych sektoroch ekonomiky, nejdú k voličom Smeru. Alebo idú len k niektorým voličom Smeru, ktorých by sme si na jednej a štvorke mohli napísať. A za toto tie 100 tisíce ľudí neodovzdávali pre toto hlasy Smeru. Ale pre niečo iné a niečo iné im bolo sľubované. A z tohoto viníme vládu, o tomto je táto schôdza. My by sme samozrejme mohli ísť do, aj sme išli mnohokrát, aj sme popisovali úplných konkrétností, ktoré sa udiali v rôznych sektoroch, v rôznych rezortoch, v rôznom čase. Aj teraz by som to bez problémov mohol robiť a boli by sme tu nie do rána, ale bez problémov aj ďalšie 2 dní. Ja len, aby som ilustratívne, ale nebudem to robiť, ani to nemám v pláne v tomto vystúpení robiť, ale len pre zaujímavosť poviem v číslach, nie v sumách, ale v počte jednotlivých pochybných a škandaloznych káuz, ktoré sa za pôsobenia tejto vlády už stali, že v otvorených zdrojoch, ktoré si nájdete na internete, je zachytených 105 prípadov zatiaľ a prejdem jednotlivé rezorty.
v doprave 12, vo financiách 6 prípadov, v hospodárstve 15, v kultúre 2, v obrane 6, v pôdohospodárstve 6, v práce sociálne veci 7, spravodlivosť 11, v školstve 12, vo vnútre 9, v zahraničných veciach 2, v zdravotníctve 2, v životnom prostredí 2 a v ďalších 12 prípadov rôznej veľkosti, závažnosti a rozsahu, čo do aj závažnosti, aj finančného rozsahu, ale už z tohto výpočtu vidno, že to je chobotnica, ktorá zasahuje všetky rezorty, ktorá zasahuje všetky zložky vládnúcej moci a potvrdzuje a počiarkuje to, čo som povedal, že táto vláda to vytvára ako systém, nie ako zlyhanie jednotlivcov, ktorých je možné vymeniť, ako bola vymenená napríklad ministerka Zvolenská a pani podpredsednička Zmajkovičová, ale že to je systém, ktorý je tu budovaný od roku 2006, s krátkým prerušením na rok aj niekoľko mesiacov vlády Ivety Radičovej a pokračuje sa v tomto budovaní počas súčasnej vlády. To, že dneska hovoríme možno intenzívnejšie a presnejšie o jednom rezorte, o jednom sektore, o zdravotníctve, je dané tým, že skutočne tento systém, až keď hroty ľadovca prerazia tú dôsledne udržiavanú škrupinu, aby verejnosť na nič neprišla a aby žiadny škandál nepresiakol, až keď nejaký hrot náhodne prerazí túto škrupinu a už sa nedá zakryť ničím iným a navyše, keď je to ešte počiarknuté a citlivosť a senzitívnosť je zvýšená tým, že stojíme pred komunálnymi voľbami, až vtedy sa rýchlo robia kroky, aby sa zalepili verejnosti oči. Tak to bolo v prípade nákupu CT prístroja v Piešťanoch. Ale hneď následne sme sa dozvedeli, že takých CT prístrojov bolo už zakúpených v predchádzajúcom období viac, aj do Trenčína, aj do Martina, a že spomínaná firma Medical Group si tu žije ako v podnikateľskom raji v siedmom nebi, ale len za vlády Roberta Fica, dosahuje enormné zisky, ktoré sa pohybujú nad hranicou 200 miliónov eur, ktoré dokáže zarábať, ale znova zdôrazňujem, len počas vlády Roberta Fica. Čo iné treba ešte povedať, aby bolo jasné, že to je možné len v prepojení na politické špičky tejto strany. Mnohí sa pýtajú, aj verejnosť, aj poslanci, kolegovia, že na čo je vlastne takáto schôdza o odvolávaní predsedu vlády, o odvolávaní vlády ako takej, keď nemáme dosť hlasov. Poviem, že minimálne na to, pretože čaká nás ešte jedna schôdza o odvolávaní predsedu parlamentu Pavla Pašku, pretože on je podozrivý z prepojenia práve na túto inkriminovanú firmu Medical Group. Je to preto dôležité, pretože keby sme túto schôdzu nezvolali, verejnosť by nemala možnosť sa dozvedieť v takom rozsahu, akom sa to môže dozvedať teraz o týchto praktikách. Pretože čo urobíte, keď bude zvolaná hneď po skončení tejto schôdzy schôdza o odvolávaní pána predsedu Pavla Pašku. Pán Pavol Paška nie je členom vlády. To znamená, na neho sa nevzťahujú z hľadiska rokovacieho poriadku tie pravidlá ako na člena vlády. To pravidlo znie, že keď je navrhnutý člen vlády na odvolanie, včítane premiéra, schôdza sa konať musí. A poslanci tak majú možnosť do dôsledku rozobrať svoje dôvody, diskutovať o nich, obhajovať, prípadne kritizovať konkrétne veci, ktoré sa navrhovanému funkcionárovi, ktorý je navrhnutý na vyslovenie nedôvery, kladú za zodpovednosť alebo za vinu. Pre pána Pavla Pašku toto ustanovenie neplatí. A ja si dovolím povedať, že na 99,9% pri hlasovaní o schválení programu tejto schôdze budete hlasovať, alebo nepodporíte tento návrh programu, takže sa schôdza konať nebude.
Je to inak veľká hanba, keď potom, ako už naozaj celá verejnosť vie, o čo tu ide, keď celá verejnosť vie, že zdravotníctvo, ktoré naozaj je dlhodobo podvýživené, má nedostatok prostriedkov, nemocnice mnohé sú naozaj v zlom stave, pacienti sa stretávajú s nekvalitnou starostlivosťou z hľadiska vybavenia, nie kvality lekárov, ale technického zabezpečenia, hmotného zabezpečenia, keď aj na tie najzákladnejšie veci si musia nosiť z domu. Veď práve v takomto rezorte z hľadiska dosahovania zisku prostrednícom klientelistických prepojení sa zarába, ryžuje najviac. To je cynické. To je naozaj zvrhlé a zaslúži si to odsúdenie. Odsúdenie v plnom rozsahu. Nie je predsa možné, aby na zdravotníctve, vy ste boli tí, ktorí ste hovorili, zdravie nie je tovar. A vy ste urobili z tohoto sektoru najväčšie rýžovisko, najväčší klondajk, kde sa zarába viac ako na diaľniciach, kde sa zarába viac ako na dodávkach informačných technológií, ktoré boli vykričané ako hlavné tunely, ktoré sa dejú pri rôznych vládnych obstarávaniach. Je to hanba, je to skutočne hanba. A druhá a dvojnásobná hanba je, keď bez váhania odmietnete pre tvárov verejnosti o tejto veci pred verejne a demokraticky diskutovať. Nesvedčí to o tom, že máte pravdu, nesvedčí to o tom, že ste, že konáte v dobrej viere, ale svedčí to o tom, že chcete aj v tomto prípade využiť svoju moc, politickú moc, čo kritizujeme. Že jednoducho neuznávate kontrolu moci. Že kontrolu moci pripúšťate len tam, kde musíte. Kde rokovací poriadok prikazuje o tomto diskutovať. A preto znova sa ukazuje, že to bola jediná cesta, ktorú sme mohli urobiť, zvolať túto schôdzu na odvolanie, vyslovenie nedôvery premiérovi vlády Robertovi Ficovi, aby sme umožnili odkryť celé tieto súvislosti a toto pozadie, pretože naozaj toto nie je odvolávanie pre jeden škandál, tak ako za vašej vlády poukazujete na nejaký prenájom alebo na neviem čo a neváhali ste odvolávať premiérku za to a niekoľko hodín jej tu nadávať do klamárok a ona tu sedela. Ona znášala a počúvala túto kritiku. Kde je premiér Fico? Kde je ten veľký chlap, ktorý rád napína svaly a napína síly a hovorí o tom, aký je pevný a silný? Kde je? Keby bol, tak sa nechová ako zbabelec. Len zbabelec sa ide schovať do kancelárie, aby ho nebolo vidieť. Len zbabelec nevie čeliť kritike tvárov v tvár. A povie mu to do očí, keď sem príde. Ale nech sem príde, až sa nebojí. Parlament stojí nad vládou, páni poslanci a poslankyne zo Smeru. Nie je vláda nad parlamentom. Len v neliberálnej demokracii, v putinovskej demokracii, je parlament bábkovým divadlom, kde sa rozhodne inde, možno v kancelárii nejakého bohatého oligarchu, a parlament len potom fungujú ako bábka, ako stroj na stlačanie gombíkov alebo na dvíhanie rúk. V skutočnej liberálnej demokracii sa v parlamente rozhoduje o osude vlády. Nie naopak. A preto premiér vlády ako podriadený tomuto parlamentu by tu mal sedieť a mal by čeliť argumentom, ktoré tu zaznievajú. Vážené dámy, vážení páni, keď tu viackrát som spomenul, že táto forma demokracie kľudne zniesie prívlastok alebo pripodobnenie k putinovskému typu demokracie, tak tu naozaj musím skonštatovať, že premiér Robert Fico má veľkú záľubu v tomto type politiky, čo preukazuje nielen v tom, že tlačí tú demokraciu spolu s vami niekde inde, k neliberálnej demokracii, ale aj v tej trvalej a sústavnej obhajobe režimu ako takému. Režimu Vladimíra Putina aj v čase krízy, aj v čase vojnového konfliktu, aj v čase, keď dnes, každý deň sa s väčšou a väčšou intenzitou opäť rozhára vojnový konflikt na Ukrajine, kde agresorom je Putinov režim. Nie je to kritika Ruska, ako nám mnohokrát vyčítate, ale kritika
Vladimíra Putina a kritika Roberta Fica, ktorý sa chová ako jeho agent, ktorý sa chová ako ruský agent, ktorý viac chráni záujmy cudzej krajiny, Ruskej federácie pod vedením Vladimíra Putina, ako záujmy Ruska. A to by kľudne mohol byť ďalší dôvod na odvolanie premiéra. Tak ako je ďalší dôvod, ktorý uvádzame, zneužívanie moci v snahe ovplyvniť komunálne voľby korupciou alebo klientelizmom tým, že sa vysiela jasný signál všetkým voličom. Voľte Smer. Keď budete voliť Smer, budeme vám dávať peniaze vášmu mestu, vašej obci. Keď Smer nebudete voliť, peniaze vám nebudeme dávať. Vo väzbe na tento finančný stimul nie je to klientelizmus? Nie je to politický klientelizmus a korupcia? Nie je to snaha ovplyvniť neférovým spôsobom, zneužitím svojho postavenia a zneužitím politickej moci demokratické komunálne voľby pred bránami, ktorých stojíme? V závere svojho vystúpenia pripomeniem opäť len jedno, čo musím pripomenúť, aj keď to neradí počúvate. Za pár dní oslávime 25. výročie novembrových udalostí. A musím povedať, že toto, čo dnes ste na Slovensku zaviedli, tento systematický korupčný alebo systémovo korupčný systém postavený na klientelizme a korupcii a zneužívaní politickej moci, o toto sa v novembri nebojovalo. Proti tomu sa v novembri bojovalo. Ľudia stáli na tých námestiach a práve proti takýmto typom vládnutia, proti takýmto typom zneužívania moci. A preto je to veľmi, veľmi citlivé a veľmi dôležité si to pripomínať práve teraz, že toto nie je tá demokracia, ktorú chceme, toto nie je to, čo slovenskí občania vo veľkej väčšine, dovolím si povedať, žiadajú od svojich politikov, od svojej vlády. A preto by táto vláda mala odísť. Pretože sklamala dôveru voličov, ktorú do nej vkladali, pretože obrátila svoju moc proti záujmom vlastných voličov.